Ahojte, to je Jana z Mojich Dobrot. Dnes by som sa chcela s vami podeliť o tento úžasný miso ramen, ktorý je jeden z mojich najobľúbenejších ramenov. Má všetko, čo má taký dobrý ramen mať. Krémovú chuť, plnú umami, príchuti, zeleninu, mäsko. No proste, je to proste mňamka. Poďme sa pozrieť, ako ho pripravujem. Potom ochutnáme. Aké suroviny si pripravíme na miso ramen? Keďže túto polievku robím s mäsom, osvedčilo sa mi kuracie stehno teriyaki s pikantnou príchuťou kajenského korenia. Ďalej potrebujeme vývar, ja som použila kurací vývar z nedele, bielu misopastu, zázvor, ramen rezance, ja som použila čerstvé, do ramen misky si pripravíme základ do sezamového oleja, tahiny, ak nemáte tahiny, tak prípadne použite arašidové alebo mandlové maslo a mirin. Uvaríme si vajíčko, tiež budeme potrebovať pár lyžic oleja, klíčky, zo zeleniny bok choy, jarnú cibulku, tentokrát som dochutila petržlenovou vňatkou, olivový čili olej, prípadne môžete použiť len olivový olej. Tu si môžete nájsť zoznam všetkých surovín pokope. A keď už máme všetko pripravené, tak začneme s prípravou mäsa. Ja k tejto polievke pripravujem teriyaki kuracie stehná, ktoré pre túto polievku robím mierne pikantné. Na jednu ramen misku stačí menej ako jedno stehno. A keďže teriyaki zbožňujem, pripravila som si rovno dve. Stehná si obalím v kajenskom koreni, dobre premiešam a potom už len varím ako typické teriyaki. Recept nájdete v linke pod týmto videom. Počas varenia teriyaki si pripravím zeleninu do ramen misky. Zeleninu mám už umytú. Bok choy zvyčajne prepolím na polovičku, ak by bol príliš veľký, tak na štvrtky. Petržlen si nasekáme na malé kúsky. Cibulku si takisto nakrájame na jemno. Očistíme si zázvor a nastrúhame ho jemným strúhadlom. Uvaríme si vajíčko na mäko. Do vriacej vody vložíme vajíčko a varíme 6 minút. Po 6 minútach hneď preplachneme studenou vodou a necháme vychladnúť v studenej vode. A teraz si už ideme pripraviť miso polievku. Do hrdca dáme približne 2 polievkové lyžice čili oleja, prípadne ak nemáte radi čili, len olivový olej. Hneď ako sa nám olej rozohreje, pridáme nastrúhaný zázvor a smažíme, až pokiaľ zázvor nezačne karamelizovať. To uvidíte podľa toho, že zázvor sa začne lepiť a jemne sa sfarbí do oranžova. Potom do hrnca pridáme miso a za stáleho miešania karamelizujeme so zázvorom. Dávame však pozor, aby sa nám nepripálil. Odporúčam stíšiť teplotu a karamelizovať pomalšie. Potom do tejto zmesi pridáme pár lyžic vývaru a dobre rozmiešame, až pokiaľ sa nám nevytvorí hustá, hladká omáčka. Ak treba, ešte pridáme pár lyžic vývaru. Nakoniec úplne dolejeme všetkým vývarom a povaríme 1 minútu. Už nám zostala len zelenina a rezance. Zeleninu tentokrát prevaríme vo vriacej vode. Ako náhle nám voda začne vrieť, tak najprv prevaríme klíčky. Varíme maximálne 2 minúty, klíčky vyberieme a potom do tej istej vody pridáme približne 1 polievkovú lyžicu olivového oleja a potom prevaríme bok choy. Nakoľko sme do vody dali olej, listy bok choja budú krásne zelené a olej im pridá lesk. Bok choy prevaríme približne 2,5 minúty. Nakoniec nám zostali len rezance. Tie moje tiež nepotrebovali viacej ako 2 minúty. Rezance sedíme a môžeme ísť pripraviť našu ramen misku.
Ešte predtým si skontrolujeme teplotu miso ramen polievky. Prípadne dáme prihriať, aby bola polievka horúca, keď ju budeme naberať do misky. Medzi tým si pripravíme základ do ramen misky. Začneme z tahiny. Na jednu ramen misku potrebujeme 1,5 lyžičky tahiny. Tahiny dobre rozmiešame s 2 čajovými lyžičkami mirinu. A než sa dostaneme ďalej, nezabudnite sa prihlásiť na odber. Je to moja motivácia na prípravu ďalších príspevkov a videí. Keď už je mirín z tahiny ozaj dobre rozmiešaný, tak pridáme 1 čajovú lyžičku sezamového oleja. Opäť dobre rozmiešame. Do tejto zmesi nalejeme maximálne 1 naberačku miso polievky a opäť dobre premiešame, tak aby sa nám vytvoril takýto krásny krémový základ. Do misky dolejeme ostatnú polievku skoro doplná. Potom postupne pridávame z kraja rezance, bok choy, do stredu dáme klíčky, 4 až 5 plátkov teriyaki mesa a tiež rozpolené vajíčko. A to nie je všetko. Ochutíme cibulkou a ozdobíme petržlenovou vňatkou. A už sa len pustiť do jedenia. Tento ramen má úžasnú krémovú umami chuť. Zelenina dáva polievke sviežosť, mäso je šťavnaté, má jemne pikantnú príchuť, k tomu na mäkko uvarené vajíčko, no proste všetko spolu ladí. S touto ramen miskou si pripravíte takú pochúťku, ktorej sa len ťažko vyrovnajú ostatné ramen polievky. Verím, že sa vám tento recept zapáčil, preto mu nezabudnite dať like. Prajem vám príjemné varenie a dobrú chuť. Fantastická.